prezident Obama. Zrátavanie hlasov sa môže predĺžiť na niekoľko dní či dokonca týždňov. Mnohí Američania veria, že sa tak nestane. Američania volia naozaj uvedomujú si dôležitosť hlasovania a pred hlavnými miestnosťami čakajú v daždi a zime aj niekoľko hodín. V podstate niekto sa pýtala, že koľko čakali pred vôbec mi povedali, že 4 hodiny. Multimilionár Romney by bol v prípade víťazstva jedným z najbohatších prezidentov. Naopak, Obama zasa prvý demokratom od Washingtona, ktorý nastúpi na druhé funkčné obdobie. Priam neuveriteľné, neviem si celkom dobre predstaviť, akým spôsobom by samozrejme zákonné vlasti boli, či keby mali pred hlasovaním čakať 4 hodiny vo mne daždi a či by vôbec prišli voliči. Červonoskí šamani vidia vo svojich čaroch v kresle opäť Obamu. Jakub Laca, televízia Markíza. Možno aké budú predbežné výsledky amerických volieb, sa dozviete už v zajtrajšom teleráne. No v zajtrajších televíznych novinách by sme už mohli vedieť, kto bude víťazom a kto porazí. Neškodné. Taký je záver odborníkov o syntetickom farbive, ktorým podvodníci falšovali bravčové mäso a predávali ho ako hovädziu sviečkovú. Vydýchnúci ale nemôžeme úplne. Pochybné mäso opäť objavili v Maďarsku. Po tom rozmrazení to je jasne vidieť, že to je bravčové. Tuto máme čierne na bielom. Chemické skúšky preukázali, že v zafarbenom bravčovom mäse sa nachádzali až 4 druhy syntetického farbiva, ktoré sú zo zalkoholných farbív. To znamená, že neznamená žiadne riziko pre tých konzumentov. Išlo o tieto farbivá, ktoré sú síce povolené, ale len v hotových výrobkoch v surovom mäse nemali čo robiť. To znamená, že to môže byť v saláme v konečnom výrobku, ale nie v čerstvom mäse. V Maďarsku dnes zadržali ďalšie prepravky s farbeným mäsom, kde sa ale uvádzalo Poľsko ako krajina pôvodu. Celkovo sa u našich susedov našlo doteraz vyše 22 tón stáleho hovoria aj Švédi, Estónci či Lotyši. Maďarskí kolegovia stále analyzujú, koľko takéhoto mäsa bolo vyrobené, kde, v koľkých prevádzkach. Na Slovensku sa doteraz našlo cez 400 kg nepravej sviečkovej, aj to len v jednom sklade v Bratislave. Potravinári však za posledné dni dostali aj ďalšie 2 podnety, opäť v Bratislave a aj v Košiciach. Možno tí spotrebitelia sa mýlia, ale našou povinnosťou je to preveriť. Aj keď samotné farbivo riziko nepredstavuje, riaditeľ potravinovej správy upozorňuje, že ak sa bravčovina pripraví ako nedopečený hovädzí steak, môže obsahovať baktérie a parazity. Katarína Kulová, televízia Markíza. Mysleli ste si, že slovenská pravica sa musí viac rozdeliť, tak ste boli zrejme na omyle. Zdá sa, že v SDK objavili spôsob, ako rozdeliť nedeľu